Takže vítam vás pri dnešnom videu a dneska si pozrieme detský tábor, ktorý sa nachádza za mnou. Takže poďme na to. Takže došiel som ku táboru, poďme sa pozrieť, no, jak to tu vyzerá. V izbách sa ešte niečo nachádza, ako môžeme vidieť. Toto vyzerá ako rehabilitácia v nemocnici. Normálna ordinácia tu je. Nemocničná skriňa, parádna. Takže nejaká ambulancia alebo dačo. Starý počítač. CRT monitor. Tu sa nachádza nejaká izba. Tu môžeme vidieť poschodovú posteľ, normálnu posteľ. Nejaká skriňa. Tu ešte tiež celkom dosť nábytku. Veľké plechové skrine. Tu už normálne spadol celý strop, ako môžeme vidieť. Toto bola asi nejaká klubovňa. Ten pán na fotke je Košút Lajoš. To sú izby s poschodovými postelami. Všetky izby budú také. Tu bola nejaká spoločná kúpeľňa pre viaceré osoby. Požiadny uzáver. Posledný rok tu je 2015. Pokračujem hore na vyššie schodie. Ešte jedno to má potom. Prejdeme sa najprv po chodbe. Vyzerá, že toto bude celé rovnaké izby. Koľko poschodových postelí, kokos. Využili riadne priestor. Tu napchali dosť ľudí pokope. 2, 4, 6 na tejto strane. Nejaké skrinky. Sú prázdne. A na tej druhej strane ďalších 6 ľudí. Takže 12 ľudí obchali do jednej izby. Naša izba vyzerá rovnako. Tiež rovnaký scenár. 12 ľudí. 6 dvojposchodových postelí. Všetky izby sú rovnaké. Sa mi zdá. To sú nejaké nápisy ešte. Také skrine boli aj tu. Na chodbe. Poďme do ďalšej časti. A začínajú prvé grafity. Ďalšia izba, už viac rozbitá. Dneska je so mnou tento pán. Určite ho poznáte všetci. Napíšte mi jeho meno do komentáru. Tu ešte nejaké nápisy. Takže poďme na ďalšie poschodie. Ešte ich tu je požehnanie.
Asi tadeto. Tam môžeme vidieť Balatón už v ďalke. Tie izby sú úplne rovnaké. Má to význam všetky ukazovať. A prejdem sa to po chodbách. To je nejaké posedenie. Poďme sa prejsť ešte touto chodbou. Je tu veľa mŕtvych vtákov. Tu sú nejaké paplóny. Poďme sa pozrieť ešte vyššie. Tak ideme ešte vyššie. A nakoniec som sa dostal na strechu. Čo je za bubáka? Našiel som tu ešte pôvodnú tabuľu. Pozrite na to. Ešte sa tu prechádzam pomalku. Čo tu nájdem? Ešte to som našiel nejakú údržbárskú dielňu. Haraburt. Mám to nejaké motorky. Maximálna nosnosť políc 100 kg. Čo by to bolo za údržbára, keby nepil? Dvojplatnička. Nejaké zbytočnosti. Takže ja som na odchode. Ak sa vám dnešné video páčilo, hoďte tomu odber like, nejaký komentár, super, ďaká členstvo a vidíme sa o týždeň. Čaute.